Alexandra Veľká, Lukas, 13. kapitola. Najbližších pár dní prešlo bez nejakých výnimočnejších situácií. Lukas sa evidentne pokúšal vyhýbať Lucínej spoločnosti, čo jej vyhovovalo. Lucia sa začala správať ako si uvoľnenejšie. Už u nej sem tam pila kávu aj nejaká kolegyňa, dokonca začala vybavovať súkromné telefonáty od stola, aj keď vedela, že Lukas ju môže počuť. Takže sa dozvedel, že rada usporadúva tematické žúrky, pije modrého Johnnyho, väčšinu jej problémov rieši osoba menom Andy, je precitlivelá na chlór a jej neviem asi bavorák je v skutočnosti X7 v M-kovej úprave a s nikým nechodí. Čím viac o nej vedel, tým viac sa mu páčila a tým viac ho žralo, že k nej nesmie. Keď ani po pár dňoch nezačala javiť záujem o nejaký kontakt, rozhodol sa tomu pomôcť a z času na čas za ňou zašiel. Vtipkoval, podpichoval, občas skúsil dvojzmysly. Lucia sa správala normálne, dokonca priateľsky, často sa s ním smiala. Ale ako náhle sa k nej dostal bližšie ako na meter a požiadal o dotyk, odmietla. Prestávalo ho to baviť. Najmä po zistení, že jeho telo na ňu reaguje čím ďalej, tým rýchlejšie a častejšie. Že mu to fakt vadí, si prvýkrát uvedomil, keď si ju náhodne prehliadal pri rozhovore s kolegom na chodbe. Nie dlho obdivoval jej zadok v obtiahnutej sukni. V spomienkach si vybavil, ako ju nahú držal za boky a uvedomil si, že stúpajúci tlak v nohaviciach nerozchodí. Vošiel k sebe, zabuchol dvere, oprel sa o ne rukou a druhú si strčil do nohavíc. Toto je trápne, skonštatoval sám pre seba. Čo ale nič nezmenilo na fakte, že sa toto uvoľňovanie napätia rýchlo stalo každodennou záležitosťou. Cez hlavu mu to prerástlo po pár týždňoch. Vošiel k nej do kancelárie, v dostatočnej vzdialenosti sa oprel o stenu. Áno, otočila sa k nemu. Nevytrestala si ma už dosť? Lukas, toto nie je trest. Ja jednoducho nemám záujem o tvoj spôsob zábavy. Vysvetlila pokojne. Už to nebudem robiť. Nebudem ťa držať na silu, sľubujem. Zruš ten zákaz, prosím. Nie, ani nezaváhala. Čo ti na mne vadí? Vyprskol. Zatvárila sa prekvapene. Prosím? Viem, že sa ti páčim a priťahujem ťa. To nepoprieš. Ty zasa vieš, že ťa dokážem urobiť aj spôsobom, ktorý sa ti vraj nepáči. Takže aj akýmkoľvek iným, aký by si len povedala. Ale ty si ma radšej držíš od tela a odbavuješ sa na tom, ako ma trápiš. Sebavedomie ti zjavne stále nechýba. Ale omyl, neodbavujem sa na tebe. Ja ťa iba ignorujem. Keci. X-krát som videl ten tvoj spokojný úsmev, keď si všimneš, že mi stojí. Uchechtla sa. Tak zase nepopieram, že je to zábavné. Škodoradostný úsmev sa ani nepokúšala skryť. Zatváril sa kyslo. To všetko je naozaj len za tú jednu noc? Len za tú jednu noc? Ty si pamätáš, ako prebiehala? Pamätám si, ako si sa mi v rukách urobila, keď som ťa preťahoval. Tlmene zavrčal. Odvratila pohľad a nespokojne zdvihla nos. Lukas, začala a nedalo sa nevšimnúť, že sa snaží znieť pokojne. Táto debata je úplne zbytočná. Skrátka, nie si môj typ. Nie som tvoj typ, zvolal neveriacky. Akože čím, slečna dokonalá? Hádam z nej už konečne niečo rozumné vylezie. Tak hlavne, spustila. Nezačnem si s chlapom, ktorý si dovolí urobiť čokoľvek, čo ja nechcem. To mi ako dôvod stačí. Potom si napríklad nemyslím, že by si bol typ na vzťahy. Odkedy tu som, chodia za tebou len dámy, o ktorých obidvaja vieme, že majú hodinovú sadzbu. A ešte pravidlo, ktorého porušením by som zmarila celý ten rok, čo tu blbnem. Nezačínať si s chalanom, ktorý prejaví záujem až potom, ako spozná výšku môjho bankového konta. Fascinovane sa na ňu díval a nevedel, ako reagovať.
Či poďakovať za úprimnosť a informácie, ktoré v takej koncentrovanej forme dostal, alebo ju zvoziť za jej názory na neho. Nepodarilo sa mu rozhodnúť v relevantnom čase, tak len pokýval hlavou a pomaly prešiel k sebe. Cestou bezmyšlienkovite povedal prvú hlúposť, ktorá mu napadla. Mám 37. To väčšina ľudí definuje ako chlap, nie chalan. Zhodil sa do kresla a začal triediť myšlienky.